Puk predsa len dýchol na hokejku Jozefa Štempela. Martin Štrbák. Jeho kontroluje Jozef Vašíček, Pálfy. Štempel. Výborne Jozef Štempel, tu je Peter Bondra. Pálfy jeho prihrávku nespracoval. Tomáš Kaberle. Peter Bondra, Jaroslav Modrý. Kaberle. Otvoril sa pred ním priestor. Lubomír Višňovský. Opäť Tomáš Kaberle, ale okamžite sa pri ňom objavil Žigmund Pálfy. Jaroslav Modrý, pri ňom zase Peter Bondra. Výborne Peter Bondra, Žigmund Pálfy sa mu ukazuje pred bránkou. V poslednej chvíli českí obrancovia, konkrétne Tomáš Kaberle, zastavili tú prihrávku, smerujú tu na opusteného Žigmunda Pálfyho. Peter Bondra pri forecheckingu, výborná práca. Teraz sa to hralo dosť dlho bez prerušenia, ale odviedli sme kvantum roboty na ľadovej ploche. Predovšetkým zvýšený pohyb, či už to formácia Richarda Kapuša s Radivojevičom a Sejnom na krídlach, alebo potom nášho prvého útoku robil Čechom obrovské problémy. Všetci veľmi dobre viete, že na budúci rok budeme hrať na svetovom šampionáte B skupine v Ostrave, veľmi silnej skupine s Fínskom, Ukrajinou a Spojenými štátmi americkými. No a smutní sú už teraz hlavne organizátori tých pražských skupín A a B, lebo zo svetovej špičky budú hrať v Prahe len Česko a Kanada. Pražáci sa trošku obávajú o návštevnosť tých vzájomných súbojov Lotyšov, Kazachov, Francúzov, Rakúšanov. Za to v Ostrave si medlia ruky. V Ostrave bude hrať Slovensko, Fínsko, Spojené štáty americké, Švédsko a Rusko. No a šéf organizátorov v Ostrave František Černík očakáva hlavne vypredané slovenské zápasy. Dnes prislúbil, že v Ostrave vytvoria domáci usporiadatelia slovenským fanúšikom priam domáce prostredie. Začala sa 14. minúta druhej tretiny. Vyhrávame úplne zaslúžene nad českou reprezentáciou 3-2 a ideme dopredu. Pavol Demitra. Ľavo má Mira Šatana, ale obidvaja boli na pravej strane. Opäť Demitra atakovaný zadákom Janom Hejdom. Tam je Kadlec súbojí so Zedníkom. Kadlec všetko vyriešil k spokojnosti českých fanúšikov a českého trénera Hejda. Opäť sme zblokovali prihrávku. David Výborný, jeden z najpohyblivejších Čechov, z najlepších korčuliarov českého týmu. Týchto majstrovstvá Zedník. Zabojoval to prečistanie, pravo je Šatan. Ale Palo Demitra mu teraz prihrávku neadresoval. Miro Šatan by bol v čistej gólovej príležitosti. Ešte Dušan Milo. Skúsme teraz dať štvrtý gól. Česi sú v totálnom útlme. Hráme veľmi dobré. Ak im patril úvodné minúty druhej tretiny, tak potom sme udreli my. Dali sme záslov Petra Bondru. V 26. minúte gól na 3-2 a odtedy sme opäť lepším tímom, diktujeme tempo hry a úplne kontrolujeme hru, čo sa týka prechodu Čechov do nášho obranného pásma. Takto si Zedník trošku pomohol v súboji s Kadlecom. A ešte raz Demitrova strela, ale vpravo bol úplne voľný. Miro Šatan, teraz ho tam vidíte trošku vľavo. V zábere kamery. Škoda, že Pavol Demitra teraz trošku nezodvihol hlavu, nepozrel sa doprava, nevrátil puk. Vašiček na buli tentokrát uspel. V boji s Mirom Hlinkom máme teda naladený náš tretí útok neúnavného bojovníka Vlada Orsága s talentovaným Vladislavom Naďom, ktorý už ukázal svoje majstrovské umenie, predovšetkým ten jeho gól do fínskej siete, ktorý bol víťazným zásahom stretnutia, stál za to a dodnes na ňa si fínsky zadáci spomínajú, čo im Laco Naď v obranej tretine urobil. Teraz iba nádzujeme puk, čo sa sformovali na svojej obrannej modrej. Jaroslav Špaček, po ňom Kolaržík, iba vyhadzujú a nechávajú tvoriť nás. Opäť Lindner, snaha o priamočiaru, Kolmu kontru na útočnú modrú, Vokoun na Hejduka. Čo sa majú teda na rade prvú formáciu medzi Vokounom a Hejdukom. Teraz naskočil Jaroslav Hlinka. Ale práve Hejduk, ktorý má úlohu všetkým zakončovateľa, sa teraz musel vrátiť. Výborne. Vladislav Naď, už Peter Bondra, ktorý striedal. Prepašte, Richard Kapuš, ktorý striedal, pýtal puku medzi kruhmi. Naď. Hľadá Orsága, ten neúspel súboj s Kolaržíkom, ktorý mu trošku pridržal hokejku. Dopredu môže ísť Milan Hejduk. Spoločne s Hlaváčom. Hlaváč prešiel cez Ivana Majeského, ale Hlívku potom čistým spôsobom. Práve Ivan Majeský odstavil.
Časy sú opäť v strednom pásme. Začala sa už záverečná 5 minútovka druhej tretiny. Tomáš Kaberle. Máme dobré, predovšetkým kontrolujeme stredné pásmo a prechod do našej obrannej tretiny. Dostali sme na rad už kompletnú štvrtú formáciu dobrých korčuliarov Seinu a Radivojeviča. Tam sú to mladí hráči, perspektíva pre slovenskú reprezentáciu. Ivan Majský teraz nevyhodil cez modrého, má možnosť opraviť svoj predchádzajúci neúspešný pokus. Majský bol teraz posunutý zozadu Vrbatom, ktorý prvýkrát naskakuje v priebehu stretnutia na ľadovú plochu, a Kapušová prihrávka napravo, hľadal bránka Radivojeviča. Na začiatku 37. minúty je hra prerušená. Tu je Branko Radivojevič, ktorého draftovalo Colorado v roku 1999, no hráva už druhú sezónu za Phoenix Coyotes. Táto sezóna mu vyšla nad všetko očakávanie. Zahral si dokonca počas slávnostného víkendu hviezd na Floride vo výbere tzv. Mladých hviezd. Toto stretnutie sa hralo vôbec poprvýkrát v histórii. Zámorskí odborníci v ňom vidia hráča, ktorý by mal v budúcnosti patriť medzi tých najlepších v NHL. Ešte raz skvelý forechecking Richarda Zedníka, následne akcia, ktorú viedol Pavol Demitra. Sme lepším tímom. Síce po vyrovnávajúcom českom góle, ktorý na nás pôsobil ako studená sprcha, sme sa dostali do krátkeho útlmu, ale v zápätí sme sa vrátili ku svojej hre a môžeme to povedať, že dominujeme takmer vo všetkých herných činnostiach. Jozef Vašíček sa skláňa na buli, oproti nemu Jozef Štimpel. Jan Lašák posíla puk do rohu ihriska. Peter Bondra, 2 proti 1, Jozef Štimpel, Žigmund Pálffy, tak to je krásne! Napokon to nie je gól, pretože Žigmund Pálffy trafil puk presne tam, kde bol Tomáš bokom postavený. Ale náš prvý útok opäť rozohral biliardovú akciu, ktorá mohla skončiť gólom. Žigmund Pálffy zrejme hľadal priestor medzi betónmi Tomáša Vokovna, ktorý sa musel veľmi rýchlo presúvať vo svojom bránkovisku. Nevadí. Jozef Štimpel, oproti nemu Robert Reichel. Lubomír Višňovský, jeho strelu zblokoval Výborný. Štrbák, Višňovský, Bondra. Hľadal Jozefa Štimpela, na druhej strane Robert Reichel. David Výborný. Ale okamžite pri ňom Martin Štrbák, ktorého ešte zdvojil Jozef Štimpel. Martin Štrbák a David Výborný v súboji v rohu ihriska. Prišiel tam ešte Robert Reichel, ale aj Jozef Štimpel. Žigmund Pálffy. Pozor na strelu, Jan Lašák chytá. Strela, ktorú vyslal Jaroslav Balaštík, hráč číslom 96, čo je vôbec najvyššie číslo na svetovom šampionáte. Bola veľmi nebezpečná, podobne aj tento strelecký pokus z hokejky Radima Vrbatu. Opäť traja proti dvom, Miroslav Šatan. Ukazuje sa mu Pavol Demitra, ale aj Richard Zedník. Napokon sa výborne vrátil Tomáš Kaberle. Richard Zedník. Robert Švehla si vypýtal puk. Pavol Demitra. Tu bude najskôr Tomáš Kaberle. Pri ňom Miroslav Šatan. Kaberle. Ukazuje sa mu Jiří Hudler. Dostáva puk, Jiří Hudler strieľa. Naša fungujúca obrana vytesnila puk až do ochrannej siete nad plexisklom za bránkou Jána Lašáka. V záverečnej 5 minútovke druhej tretiny Česi ožili. A v poslednej minúte to bol hokej hore-dole. Na obidve strany málo sa bránilo. Česi sa pokúšajú o to, čo sa podarilo nám v prvej tretine, keď Jozef Štimpel dal na 2-1 gól na začiatku 20. minúty. Teraz v druhej časti, keď už beží jej predposledná minúta, by sa chceli vrátiť do remízového stavu zase českí hokejisti. My sme poslali na rad Mira Hlinku so svojimi krydelníkmi. Hejda, Hlaváč, Hlinka. Teraz na centri
prvej formácie českého týmu. Na druhej strane má Hlaváča, pravo potom Hejduka, ale Hlinka manévruje sám. Už si ho dobre odstavil Dušan Milovičelom. Zatiaľ bránime veľmi dobre. V tomto stretnutí zakázané uvoľnenie slovenského týmu. Presne 90 sekúnd nám ostáva do konca druhej časti hry. Tu máme obrancu Petra Kadleca, hráča Pražskej Slávie. Pred 3 sezónami ešte pôsobil chvíľu aj v Plzni, keď bol na hosťovaní, ale inak je prakticky 7 sezón verný slávistom. Tohto roku debutuje na svetovom šampionáte, hral v 97. v juniorskej kategórii na majstrovstvách sveta hráčov do 20 rokov. Jozef Štimpel, proti nemu Jozef Vašíček. Pomerne pravidelne sa stretávajú títo dvaja hráči na Buli. Žigmund Pálfy. Pred chvíľou dokázali naši útočníci prvej formácie, že keď sú v rýchlosti, keď sú našliapnutí, keď sa dostanú do útočného pásma a nestratia rýchlosť, sú mimoriadne nebezpeční. Kadlec teraz neodstavil od puku, Kolářík neodstavil od puku Petra Bondru. Tomáš Vlkon radšej podržal puk, pretože v obranom pásme českého týmu boli nasťahovaní všetci naši hráči. Tu máme Martina Štrbáka, už podpísal nový kontrakt s moskovským klubom CSKA. Ide teda pod Tichonovové krídla. Ešte raz. Viac menej nádzovaný puk, ale Martin Štrbák to robil veľmi dobre. Nemáš čo robiť s pukom. Vystrel na bránu a potom sa tie puky dajú tečovať, dajú sa dorážať. A práve z týchto situácií v modernom hokeji padá veľmi veľa gólov. Tomáš Kaberle, začína sa záverečná minúta druhej tretiny a strel Davida Výborného. Pravo Martin Reichel, center tejto formácie. Keď ideme dopredu, Ondra vyhodil puk, potrebujeme striedať. Kaberle. Robert Reichel len posunul puk do našej obrannej tretiny. Višňovský. Potrebujeme už tých záverečných 35 sekúnd dohrať bez újmy a možno zaudrieť. Škoda, že tam preskočil Pálfimu puk hokejku, pretože mal voľného spoluhráča na pravej strane. Nevadí. Tu je spomínaný Robert Reichel, útočník Toronto Maple Leafs, 31-ročný rodák z Litvinova, ktorý taktiež sa vrátil po pôsobení v Calgary, neskôr šiel cez New York Islanders do Phoenixu na 2 sezóny domov do Litvinova a pred 2 rokmi zamieril opäť za more do Toronta. Stal pri všetkých úspechoch českého hokeja, samozrejme v tej poslednej modernej ére od rozdelenia Československa. V Toronte má za sebou Robert Reichel veľmi dobrú sezónu. V základnej časti chýba len v jednom jedinom stretnutí. Posledných 10 sekúnd druhej tretiny. Jan Hlaváč. Za pukom korčinuje Radim Vrbata. Miroslav Šatán je dostatočne skúsený na to, aby s prehľadom podržal puk, počkal si na záverečnú sirénu. Po 40 minútach hry teda vedieme nad českou reprezentáciou 3-2. Zatiaľ víťazný gól z nášho pohľadu sietil Peter Bondra. Ďalšie zaujímavé informácie sa dozviete v štúdiu s Jánom Filcom a Marcelom Merčiakom z Hartwall Areny o necelých 15 minút. Opäť do počutia. Už zámerne nasadzuje Slavomír Lenner proti našej prvej formácii Jozefa Štimpela Vašička na Buli a Vašičkovú formáciu, ktorá by mala ubrániť náš najúdernejší prvý útok. Tu máme českého kormidelníka, jeho zverenci predovšetkým po taktickej stránke dokonale zvládli ten úvodný duel so Slovenskom, to prvé stretnutie vzájomné. Si Lenner pochvaľoval, že predovšetkým v defenzíve hrali Česi veľmi dobre. Darilo sa im i v následnom stretnutí vo štvrťfinále proti Rusku, ale v súboji semifinálovom už s Kanadou neúspeli. Najproduktívnejší hráč českého týmu Martin Straka sa zrejme v záverečnej tretine už na ľadovej ploche neobjaví. Má totiž natiahnuté trieslo, ktoré mu neumožňuje pokračovať v tomto stretnutí. Pre náš tým je to určite dobrá správa. Vašíček, ale výborne ho zastavil Jozef Štimpel. Trošku nedorozumenie v českej obrane, opäť Jozef Vašíček. Po ňom Tomáš Kaberle, Žigmund Pálfy. Lubomír Višňovský, Martin Štrbák. Peter Bondra
cez Kadleca dostal puk do bezpečnej vzdialenosti od bránky Jana Lašáka. Hlaváč. Kadlec. Pozor na Hudlera! To nebol Hudler, ale napokon Jaroslav Hlinka. V každom prípade zazvonila žrtka bránky Jana Lašáka. Jan Lašák však tomu puku ešte výrazne pomohol. Pavol Demitra. Peter Bondra, tu je už Miroslav Šatán. Demitra pred bránkou si hľadá priestor Zedník. Demitra bol však odstavený Tomášom Kaberle. Zakázané uvoľnenie, hra sa presunie späť pred českého gólmana Tomáša Vokouna. Náš tým kráľuje v tímových štatistikách turnaja, je najlepší v percentuálnej úspešnosti streľby. Takmer každá piata strela vyslaná na bránku nášho supera končí v sieti. Máme aj najefektívnejšie využitie presilových hier, viac ako 31%. Pavol Demitra. Oproti nemu Robert Reichel. Sup. Švehla. Demitra. Jaroslav Špaček avizuje posunutie bránky Tomáša Vokouna. Hra samozrejme musí byť prerušená. Brankár českej reprezentácie Tomáš Vokoun obliekal okrem Nashvillu aj dres Montrealu Canadiens. Za tento kanadský tým však odchytal len 20 minút. Opäť prerušenie hry v krátkom časovom slede. Tu je Pavel Kolažík, hráč Slavie Praha, 30-ročný skúsený obranca. Tento muž odohral na úplnom začiatku svojej kariéry aj 5 zápasov za Poprad. Pozor na túto strelu Dušana Mila. Napokon si puk nenašiel cestu až k bránke Tomáša Vokouna. Ladislav Naď. Výborne to spravil pred bránkou. Ešte Vladimír Orsák. Radim Vrbata a budeme hrať presilovú hru. Hlavný rozhodca Matulka si všimol, že Jaroslav Špaček poslal Vladimíra Orsága na ľad nedovolenie a to nám samozrejme veľmi vyhovuje. Presilová hra je v dnešnom stretnutí naša veľká zbraň. Dokázali sme už 2 presilové hry využiť. Na ľadovú plochu sme poslali koho iného ako Jozefa Štimpela so svojimi krydelníkmi a ak som videl dobre signalizáciu hlavného rozhodcu, tak Slavomír Lenner si zobral oddychový čas. Tu je Jaroslav Špaček, ktorý sa hnevá na rozhodnutie hlavného rozhodcu. Tu máme Slavomíra Lennera, má na lavičke Vladimíra Rúžičku vpravo. 5-násobného najlepšieho strelca bývalej spoločnej československej súťaže. Muža, ktorý zažiaril aj v drese Bostonu Bruins v NHL. A ešte raz tvrdý zákrok na Petra Bondru, ktorý nebol potrestaný, bolo to evidentné držanie na druhej strane. Úplne čistý Bondrov checking na Jozefa Vašíčka. Ešte raz tá Naďová akcia, keď si nakorčuloval svojím typickým spôsobom. Toto Lacovi je natlačiť sa poza bránu na pravú stranu útoku. Česi sa oslobodili. Reichel spoločne s Výborným, v obrane potom dvojica Hejda a Kadlec. To je štvorica brániacich sa Čechov. Štrbák, potom Višňovský za našou bránou. Výborný, vysoko vysunutý, atakuje našu rozhrávku už v našej tretine. Môžeme ísť dopredu. Jozef Štimpel pravo má Bondru, ale Štimpel sa natlačil, ešte sa pokúsil prekvapiť v bližšej žrdi Tomáša Vokouna. Višňovský, Alfy pred bránou, sústavne Kadlecom masírovaný Peter Bondra. Štimpel zozadu sice atakoval Hejdu, ale ten napokon dostal cez všetky čiary.
Končí sa 23. minúta stretnutia. Prepáčte, 43. minúta stretnutia. Lindner nahadzuje puk do českého obranného pásma, ale Česi sa opäť oslobodzujú. Nedokázali sme sa usadiť v obranej tretine českého týmu. Česi vystriedali, poslali na Hlaváča s Hejdukom do obrany, potom Kaberleho a spoločne s nimi Modrého. My tam už máme formáciu Pavla Demitru s Mirom Šatanom a Kartom Zedníkom. Teraz opäť idú dopredu Česi. Hejduk vo vlastnom oslabení, pred ním je Švehla. Švehlu neprestrelil puk na našu bránu. Zedník môže potiahnuť náš útok. Dobre si odtiahol Modrého, utvoril priestor pre Mira Šatana. Tu je práve Miro za bránou. Švehla, na druhej strane Lindner. Vybral si vyhrávku na Pavla Demitru. Puk neprešiel smerom na Vokolnovú Svetiňu. Ešte 10 sekúnd, bude sedieť vylúčený Jaroslav Špaček na trestnej lavici. V tejto chvíli už česká reprezentácia hrá kompletná a takmer sa dostala do prečíslenia, ale Jaroslav Špaček radšej odchádza striedať. Ľubomír Višňovský. Pozor, aby sme neboli šiesti na lade, tam je striedanie, práve viacerí hráči preskakovali mantinel a tentokrát sa budeme brániť. Ľubomír Višňovský alebo Peter Bondra, tak napokon Vladimír Orsák. Vladimír Orsák si pomohol faulom proti Radimovi Vrbatovi. Situáciu ešte kontroloval Ľubomír Višňovský. Áno, bol to Vladimír Orsák. Nič sa nedá robiť. Musíme sa ubrániť vo vlastnom počestnom oslabení. 2 minúty zahákovanie. Tak znie verdikt hlavného rozhodcu Matsuoku. Radim Vrbata, ktorý unikal po ľavom krídle, taktiež prežil veľmi dobrú sezónu, ktorú začal v drese Colorado Avalanche. Napokon bol vymenený do Carolina Hurricanes a tento krok bol veľmi kritizovaný, pretože mladočký Vrbata bol vymenený za veterána, vedca batáliu a ako istotne viete, Colorado vypadlo hneď v prvom kole play-off. Táto výmena sa teda minula účinku a Colorado sa oslabilo o veľmi talentovaného hráča. Vrátime sa s Vladislavom Naďom, Petrom Bondrom, výborne Jan Lašák a na druhýkrát Jan Lašák chytá! Veľmi dobré slovenský brankár. Tak toto sú kľúčové momenty stretnutia. Po strele Tomáša Kaberleho a 2 či 3 dorážkach Milana Hejduka i Jana Hlaváča Jan Lašák zlikvidoval a uhasil tento český oheň. Jozef Štimpel a spoločne s ním Richard Zedník. V obrane Robert Švehla. A doplňa ho tam Radoslav Suchý. Švehla. Vašíček. Hlaváč. Výborne Richard Zedník. Okamžite pristúpil na prvý pohľad voľnému Janovi Hlaváčovi. Na ľad naskočil Miroslav Šatan a s ním aj Pavol Demitra. Stihli sme teda vystriedať, čo je veľmi dôležité. Poslali sme čerstvé sily. Tu je však Robert Reichel. Český kapitán sa napokon odhodlal k ústrele, ale tá uviazla len na Radoslavovi Suchom. Opäť Reichel, ďalšia strela, tentokrát vedľa. Robert Reichel už jeden gól z presilovky dal. Bola to práve taká nemastná, neslaná strela od modrej čiary, pri ktorej však Jan Lašák nič nevidel. Dá sa očakávať, že český kapitán bude strieľať z každej pozície, ale priestor sa otvára aj pred Ľubomírom Višňovským. Nemusíme sa tlačiť do útoku, obzvlášť pri vlastnom oslabení. Ešte 30 sekúnd sa budeme musieť brániť pri vylúčení Vlada Orsága. Potom sa Rudelník na chvíľu vráti. Z trestnej lavice Česi ešte udržali zásluh Kadleca, útočné pásmo, opäť Kadlec. Je Hudler, čo si teda poslali na ľadovú plochu Hudlerovú formáciu. Kadlec
tej strane Špaček, ktorý mal byť v obrane spoločne s Kadlecom. Môžeme ísť dopredu, Zedník. Tam bol zahákovaný Pavol Demitra, ale hlavný rozhodca, Kanaďan Rob Matsuoka, nič. Dôležité je však, že sme v plnom počte. Vladimír Orsák je opäť na ľadovej ploche. Ubránili sme sa teda pri vylúčení nášho hráča v prvej presilovke českého týmu v tretej tretine. Peter Bondra dostal puk do stredného pásma, napokon sa to podarilo Štimpelovi. Pálchy atakuje Špačeka, iba presúva puk na ľavú stranu, kde je Jaroslav Hlinka. I Česi potrebujú vystriedať, odišla už formácia vedená Jiřím Hudlerom. Kadlec momentálne na ľadovej ploche spoločne so Špačekom. Vyzerá to tak, že Hejda už nedostáva priestor v tejto branej formácii, uvidíme. Naskočil Kotrla, ktorý teraz atakoval našu rozohrávku. Na modrej číhal Peter Bondra. Na kolmú prihrávku za chrbát Jaroslava Modrého. Ten rozohráva na Balaštíka. Pôsobil v poslednej sezóne v Hämeenlinne vo fínskej SM lige. Čierny nevyhodil cez Supa. Ešte Vašíček. Najbližšie pri puku. Modrého strela, ten je teraz v obrane so spomínaným Hejdom, takže Slavomír Lener prehodil trošku obranné formácie. Stále hrajú Česi na 4 útoky a 3 kompletné obrany. Balaštík, Vašíček má odkrytú pravú stranu. To bola ťažká pozícia pre Jana Lašáka, pretože sa mu tam natlačil jeden z českých hráčov tesne pred nášho brankára. Podstatné je, že je hra prerušená. Ešte raz sa pozrieme na Vašíčkovú strelu. Vašíček je z toho tria z Caroliny. Sup bol tým hráčom, ktorý bol pred Lašákom jediným hráčom, ktorý si v lani zahral v drese Caroliny aj v finále Stanley Cupu proti Detroitu Red Wings. Ale už o tej sezóne Caroliny sme hovorili. 61 bodov a posledné miesto po základnej časti. Detroit prekvapujúco taktiež neúspel v Stanley Cupe má po sezóne. Ale zase Chris Draper, Maltby si zahrajú vo finále svetového šampionátu. Uvidíme, či sa Jiřímu Hudlerovi podarí presadiť v silnom týme Červených krídiel. Tie podpísali viacero hviezd. Tomu zmluvu má napríklad Steve Yzerman. Talentovaný český mladík to bude mať určite veľmi ťažké. Kadlec a jeho strela, Jan Lašák s veľkým prehľadom. Okamžite išiel dolu a strela uviazla v jeho náručí. Tréner František sa strieda.